Prosím o pozornosť hosti naši steny i všetci prítomní tuto zhromaždení. V Onodiovej záhrade vyrástol pekný kvet, nechceli ho otrhnúť za celý svet. Až prišiel nečakane mladý pán, keď kvietok vykvitol, otrhol si ho sám. A naša Janka, tá naša prekrásna ruža, rozhodla sa toho pána vziať za svojho muža. Veď v písme svetom stojí, aby muž i žena jedno telo boli. Opustiť rodný dom, inou cestou putovať, za láskou, za život rodičom ďakovať. A táto mladá deva, jak káže kresťanská viera, vyprosiť by požehnanie od rodičov chcela. Nuž obraciam sa ku vám, drahá mamko moja. Nech vám moje slova rany srdce zhoja. Za môjho života všetko ste mi dali, s láskou i starosťou ste ma vychovali. Spod ochrany vašej teraz vyletujem, pre milé vás, mamko, odpytujem. Odpuste mi všetky moje viny, odpustí aj z neba sám Pán Boh jediný. Dajte požehnanie, položte na krížik, inou cestou pôjdem, môj odchod sa blíži. Pred oltárom Božím pri 7 sviatosti vaše požehnanie udelí milosti. Boskávam vaše ruky, slzami umývam, od veľkého žiaľu ešte k Bohu zdýcham. Nech vás Boh láskavý opatruje, to vaša Janka teraz vám vinšuje. Otecko môj milý, ku vám sa obraciam, od veľkého žaľu svoj tichý hlas strácam. Nenachádzam slova, ako vám poďakovať, pracovité ruky, jak vám vyboskávať. Pretože tie ruky pre mňa trpeli, neznali oddychu, tak ste ma ľúbili. Teraz, keď na novú cestu vykračujem, tak s tichou pokorou ja vás odpytujem. Dajte požehnanie, otecko môj milý, hlavku pohľadkajte, že ste odpustili. Sestra moja, bratia milí, čo sme detstvo spolu prežívali, aj keď nebolo vždy všetko, ako má byť, našli sme si cestu, ako sa udobriť. Prepáčte, odpuste, keď som ja chybila, ja som vám už dávno všetko odpustila. Drahí krstní rodičia, dnes keď mám potvrdiť manželskú zmluvu, preto si pokladám za povinnosť prvú. Ďakovať vám vrele za tú lásku vašu, ktorou ste ma viedli až do toho času. Od mojej kolísky až do toho rana, keď sa strojím do manželstva pred tvárou Pána. Ďakujem za všetko a pýtam o požehnanie. Rovesníci moji, pekne vám ďakujem. Z dievčenského stavu ja už vystupujem. Zelený môj vienok dolu vodu pláva, dievčata a chlapci, už vás zanechávam. Keď som ubližila, odpuste mi viny, potom mi odpustí sám Pán Boh jediný. A teraz sa odberám do chrámu Božieho, aby sme boli svedkami sľubu manželského.